Máte auto? A koľko ste už mali aut? Sme mali... No, nemusíme hovoriť značky, ale že koľko, že 5 alebo 4 auta? 3 asi. Ne, hej, alebo 4, tak nejak. A prečo podľa teba ľudia kupujú stále nové auta, alebo ako často kupujú auta tvoji rodičia? Keď už je nejaké pokazené, alebo tak, keď už sa s ním nedá jazdiť. A podľa čoho sa podľa teba rozhodujú tí dospelí, keď idú kúpiť nejaké auto? Dobre. Neviem, podľa toho, či má dobrú výdrž, alebo tak. Lebo my na rýchlosti nám až tak nezáleží, pretože sú tie dopravné značky, ktoré určujú tú rýchlosť, takže tak. A máte také rodinné auto, typické? Mhm, máme. A ty by si si chcel spraviť niekedy vodičak? Jasné. A určite by si si chcel potom kúpiť aj auto, že? Mhm. A čo by si chcel, ja neviem, nejaké mestské autíčko, alebo športové, alebo nejaké terénne? Také úplne normálne, zvyčajné. Také klasické, že? Máte auto? Áno, partnerové, teraz. Ale svoje ešte nie. Tak ak teraz budete niekedy v budúcnosti kúpovať auto, čo bude pre vás také rozhodujúce pri tej kúpe najviac? Tak aj ročník, výbava, cena. Neviem, priateľ má prvé auto, alebo už vymenil zo pár aut? Už mal zo pár. A koľko asi tak aut už vymenil? Alebo kedy si človek povie, že je na čase vymeniť staré auto za nové? Fúha, tak dve mal predtým, dve teraz. Takže... Takže máte každý po jednom vlastne. Áno, dá sa tak povedať, že hej. Je pre vás auto veľký pomocník, alebo teda jazdíte dlhšie trasy, alebo len takto do mesta, ja neviem. Ja aj dlhšie, aj kratšie trasy. Ale určite je to pomoc, keď má človek auto. Jasne. Vlastníte auto? Áno, vlastním. Mne by tak zaujímalo, že koľkokrát tak človek za život si povie, že a teraz je čas vymeniť auto, že koľko ste ich už vymenili a prečo? No, tak my s manželom sme vymenili 5 aut, hlavne kvôli spotrebe. A kvôli presťahovaniu, že sme sa presťahovali z Bratislavy sem na stredné Slovensko. A vlastne malo to aj svoje roky a zase už aj po finančnej stránke, ktoré sú auta výhodnejšie, tak sa kúpilo také. To som sa chcela ďalej spýtať, že čo je pre vás také najrozhodujúcejšie pri kúpe auta? Asi je to predovšetkým aj cena, alebo máte aj nejaké iné parametre, kritéria? Určite tieto hybridy, ktoré vlastne, na ktorom aj jazdím v zamestnaní, sú najlepšie podľa mňa auta, ktoré sú ekologicky nezávadné a sú to auta na plyn a hybridy, jednoznačne. Máte aj vy doma také, alebo plánujete kúpu? Máme, na plyn. Máte auto? No mám, ale na Morave. Dcera ho má. Ako často, alebo koľko aut ste už stihli vymeniť? Nie, no, asi 4. Tam je zdá, že 4, ale nechce sa mi počítať. Kedy podľa vás ten čas, že už treba vymeniť auto, že už si to pýta nové? No, tak pokiaľ ide, tak je to dobre. No a potom, keď sa nájde nejaké ťažšie, teda drahšie, tak potom sa kúpi, podľa možnosti. No to som sa chcela spýtať, že čo u vás rozhoduje pri kúpe auta? No, už teraz už nič, lebo ja som to dal dcera, viac nechcem auto. A prečo, nechýba vám? Veľa rokov mám na to. Aha. Akože aj horšie vidím a tak ďalej. Neskúš, ja som chodil od 16. na toto na aute a potom, teda od 19. na aute a odtedy už nie. Vlastníte nejaké auto? Áno. Nás by tak zaujímalo, že ako často taký dospelý človek v priemere za život vystrieda tých aut, alebo kedy je už ten čas, že si poviete, že no, už by sa mi patrilo kúpiť nové auto a na základe čoho sa rozhodujete pri kúpe auta? No ja mám prvé auto, to je moje prvé, čo som si kúpil minulý rok v lete. No na základe samozrejme financií. No v druhom rade, no pokiaľ bude slúžiť a pokiaľ ešte bude tak cenovo, že ho bude môcť predať. Samozrejme, keď kúpite auto, tak hneď na cene klesá. A keď ho máte rok, tak už ho za tú cenu, čo ste ho kúpili, nepredáte. Takže je to viac menej o financiách a ťažko sa mi bude ono v tejto dobe šetriť na nejaké nové auto alebo na niečo druhé. Pokiaľ toto bude slúžiť, tak si ho nechám. A ťažko, neviem si predstaviť, že by som ja každý rok alebo každých 5 rokov menil auto. Možno, neviem.
Fakt, toto je moje prvé auto, čo som si ja za svoje peniaze kúpil a najlepšie nemám. Chcel by som aj lepšie, ale nemám. Jasné, ja si myslím, že toto je, väčšina ľudí sa rozhoduje práve podľa ceny, no sú isté skupiny, ktoré si, sú vyslovene na jednej značke závislí a musia mať možno luxusnejšie auto a niektorí možno potrebujú mať teréne, niekomu stačí auto do mesta. Podľa čoho sa vy tak rozhodujete, že na čo tak najčastejšie využívate auto a to je asi aj tiež ďalší z rozhodujúcich krokov? No ja na čo využívam auto? Ja strašne málo jazdím na aute. Tým, že keď niekam potrebujem ísť na nákup do Teska, no tak sadnem do auta, idem do Žarnovice, nemusím v autobuse to niesť, alebo potrebujem si nakúpiť nejaké oblečenie, tak sadnem a idem, ja neviem, do Zvolena alebo do Bystrici. Nakúpim si, nie som viazaný na peniaze samozrejme, hej, ale na autobusy. A je to, no proste je to pohodlie. A tá ďalšia otázka, čo bolo k značku? No, nemusíme značky, ja som len vravela, že niektorí ľudia sa rozhodujú na základe jednej značky a celý život si kupujú auto od jednej značky, lebo je overené, no ale zase tí ďalší sú asi iné parametre, ja neviem, chodíte často do servisu, zvykne sa vám teda, že niekedy vás to auto len zradí, keď to nečakáte? Viete čo, ešte som s ním, tak len rok ho mám, v servise som s ním ešte nebol. No, ale keď si budem chcieť urobiť výmenu oleja, alebo to tak, ale nepôjdem do autorizovaného servisu, určite nie, čak máme tu ono po dedine ľudí, ktorí sa tomu venujú. No a spravia mi to určite za lacnejšie peniaze, ako keby som mal ísť do nejakého autorizovaného servisu, ja mám No a zatiaľ som viac menej spokojný, auto slúži, no tak keby mi nemalo slúžiť, tak ho predám, alebo ja neviem, proste, ak by som ja furt do auta nejaké peniaze neskutočné vrážal, to nie. Auto má slúžiť mne, nie ja jemu. Áno, tak to je pravda, myslím, že dneska bez auta človek, je to veľká pomoc. Prečo ste sa možno až po rokoch rozhodli si zadovážiť vlastné také autičko, až teraz? Pozrite sa, ja som nemal na to peniaze a 2011 som ochorel. Bola doba taká, že som bol bez roboty, nikto ma nechcel zamestnať. A proste tie peniažky na to neboli, splácal som ešte dosť veľký úver. No časom teraz, keď som si našetril a dostal som tak výhodnú ponuku na kúpu seriózneho auta, tak som to kúpil. No.